Trošku je problém s tým prechodom, že tam budete musieť zo nejaké 3-4 hodiny čakať na letisku. No, ako relatívne by sa dalo ísť 12:20 z letiska vo Viedni a potom 17:50 z letiska v Štokholme do Östersundu s príchodom o 7 večer. Mojou úlohou na zväze je riadiť celý sekretariát. To spočíva vo viacerých veciach. V prvom rade teda koordinácia samotného sekretariátu, ktorý sa skladá z ďalších 2 zamestnancov. A potom máme aj ďalšieho externého zamestnanca, čiže dohromady to robíme 4. Ja konkrétne sa starám o koordináciu našej reprezentácie naprieč všetkými úrovňami, čo znamená aj svetových pohárov, aj IBU Cupov, ale aj Junior Cupov. Tak kedysi to bolo trošku komplikovanejšie, lebo sme na zväze všetko riešili sami. Teraz už hľadáme možnosti, ako si pomôcť. Napríklad sme zazmluvnili jednu firmu, ktorá nám veľmi pomáha s letenkami. Ten let, čo máme na tú skupinovku 27. na 6:50. Existuje ešte nejaká varianta, že by sa to celé dalo posunúť na ten let, čo ide 12:20? Nahlásim počet osôb, miesto, odkade chceme letieť, kam chceme letieť a tá firma mi do detailov prichystá ponuku dokonca z viacerých možných okolitých letisk, čo je najlacnejšie a pre nás najvýhodnejšie. A čo sa týka ubytovaní, tak to je asi najnáročnejšia vec. V olympijskej dedine on má pre nás ubytovanie od 30. do 3., ale len pre 12 ľudí. Robím to už od leta, aby na zimu mali nachystané vlastne podujatie po podujatí, aby mali všetci pripravené aj ubytovanie a aby aj vedeli celú logistiku toho, kam sa vlastne ide, skáde sa pôjde, či sa ide autami, či sa ide letecky a kto bude šoférovať, kto bude kde bývať a podobne.